Odchádzala som z práce, všetko som si zobrala, prídem domov, pred domom, akurát zistím, že nemám kľúče. Tak som telefonovala kolegyni a hovorí, no musíme sa pozrieť tu na... Tak pozrela, no máš tu kľúče na dielnic, tak Miloš ich príde zobrať na stanicu. Tak som išla na stanicu a čakala som na Mila, kým mi odovzdal kľúče domov. Vítajte v Slovenskej chránenej dielni, nech sa páči, tak toto u nás funguje. Takto vyzerá tá rúrka. Tu je označený S, no N, South North, ako póly magnetické a je potrebné toto vyčistiť, to je ako keby recyklácia. To sa vyčistí pomocou handrička lieh, ja si ich hromadne robím viacej. To kolega robí, len dáva štuplíky na rúrky, to robí bez čistenia. Dodávajú nám aj čisté. Je tu veľa priestoru, že môže sa sem chodiť kamióny. Dosť rozláhle a nemusí sa tu chodiť za každú maličkosť po schodoch, to viem oceniť, lebo máme rodiny doma, tam je to problematické.